Ježiš prišiel ku Galilejskému moru, vystúpil na vrch a tam si sadol. Prichádzali k nemu celé zástupy, ktoré mali so sebou chorých, slepých, mrzákov, nemých a mnohých iných. Kládli mu ich k nohám a on ich uzdravoval. A zástupy žasli, keď videli, že nemí hovoria, mrzáci sú zdraví, chromí chodia a slepí vidia. A velebili Boha Izraela. Ježiš zvolal svojich učeníkov a povedal: Ľúto mi je zástupu, lebo už 3 dni sa zdržiavajú pri mne a nemajú čo jesť. A nechcem ich prepustiť hladných, aby nepomdlievali na ceste. Učeníci mu povedali: Kdeže vezmeme na púšti toľko chleba, aby sme nasýtili takýto zástup? Ježiš sa ich opýtal: Koľko máte chlebov? Oni odpovedali: 7 a zo pár rybiek. Tu rozkázal zástupu, aby si posadal na zem. Vzal 7 chlebov a ryby, vzdával vďaky, lámal a dával učeníkom a učeníci zástupom. Všetci jedli a nasýtili sa. A nazbierali 7 plných košov zvyšných odrobín. Že sa Pán dokáže postarať o svoje deti a žiadne ľudské problémy nie sú preňho neriešiteľné. Či to hlad, či choroba. Pán nám dal k tomu dôkaz. Aby každý z nás mohol vo svojom živote zakúsiť mnoho podobných znamení Božej moci a Božej starostlivosti. Ti, brat a sestra, žehnám na celý tento deň v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.